Riadiť perfektného zamestnanca dokáže každý. Keď počúvam sťažnosti podnikateľov či manažérov na zamestnancov, že nie sú dostatočne vzdelaní, že sa im nechce pracovať alebo že nepremýšľajú nad tým, čo robia, reagujem otázkou. Kedy naposledy absolvoval nejaké vzdelávanie na tému riadenia ľudí? Ako má nastavené procesy riadenia výkonnosti a ako komunikuje so svojimi ľuďmi? Samozrejme, že niektorí zamestnanci môžu mať nedostatky vo vzdelaní či slabiny v prístupe k práci. Tu však platí stará múdrosť, že každého perfektného zamestnanca dokáže riadiť hocikto. Až pri komplikovaných zamestnancoch sa prejaví skutočná manažerská schopnosť. Nikto nie je dokonalý. Ani manažér, ani zamestnanec. Ľudia bežne nerobia to, čo si myslíme, že by mali robiť. Dokonca ani len to, čo im je prikázané, ale skôr to, čo ich inšpiruje a motivuje. Preto je nevyhnutné neustále vzdelávanie manažerských zručností podnikateľov aj manažérov. A ako konzultant sa pri vzdelávaní manažérov sústreďujem nielen na pochopenie roli lídra, ale aj roli mentora a vizionára, pretože len vtedy môžu dosiahnuť skutočný úspech. Nielen v podnikaní, ale aj vo vzťahoch so svojimi ľuďmi, zamestnancami a kolegami. Viac sa dozviete v článkoch v mojom blogu alebo ma kontaktujte.